Takže asi sa nás budete pýtať, prečo sme išli do amazonského pralesa, pretože tuto s kolegom sme sa dohodli, že navštívime čo? Hlbočiansku dolinu. Áno, Hlbočiansku dolinu. Takže ako ideme po amazonskom pralese, tak tuto je kameň, ktorý... Kto vytvoril Zdenek? Jozef Alfons Listnaty. Takže na našej prvej zastávke sa Zdenko potrebuje najesť, lebo je hladný, ako vždycky. Takže chvíľku sa nám počkáme, kým sa naje. Kam Zdeněk? Tam. OK. Víš to? To je asi? Áno. Takže už sme sa dostali do tejto doliny, ktorú teraz ideme prejsť, ako môžete si všimnúť, áno, mám rukavice, lebo je mi zima na ruky, takže... No čo zde nie je, aká je túra? Pohodičky, to je prechádzky pred nami. Si všimol? Hej, hej. Takže, aby to nebola len prechádzka lesom, tak sme si povedali, že vám povieme pár oznamov, čiže tento rok točíme sériu, už ste mohli vidieť trailer, ešte aj Zdeniek by mohol niečo povedať. Ešte tento rok by sme chceli začať točiť sériu z nejakého modovaného Minecraftu plus CS-ko možno, ale to až niekedy po Vianociach, hej. Takže sa pripravte na to. Jo, takže rozbehneme zase YouTube kanál, lebo necelý rok bol polomrtvý, lebo skoro nič sa nevydávalo, ale teraz by sme to chceli zase rozbehnúť. Takže... Tu je prameň, asi ho nevidíte, ale je tam, tam je prameň, tam. A Zdenko sa chce z neho napiť. Napí sa. Napí sa z toho kľudne, však ti to neoblíži. No čo, Zdenek, ľúbilo sa ti? Ja som spokojný, bolo to výborné.
No a my sa s vami ľúčime pre tento vlog, ak sa vám páčil, určite dajte like. Poprípade napíšte nejaký komentár, či sa vám takýto štýl videí páči. A nezabudnite sa prihlásiť o odberu. Áno, odber, to je hlavné. No a my sa vlastne s vami rozlúčime a dovidenia. Dovidenia. Bože, otrávne to bolo.